Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem. Dobrý deň, počítam. Tenka? Áno, áno. Ty si mamina malej Livinky? Ja som maminka. Ježiš. Poďte ďalej, nech sa páči. Dobrý deň, zdravím, ahoj, čau. A ty si vlastne teta malej Livinky, teda, hej? A toto je tatko, ktorý normálne varí? Hej, ja musím. Nemám manželku, tak musím. Aha, tá Števka s malou Livinkou vlastne bývajú, toto je to zo mnou, hej? Zo mnou, áno. U detka. Livinka ako? Ťažko. Slove budúcnosť je asi bolestivá pre teba. Veľmi. Ja, keď si predstavím, čo môže prísť, tak snažím sa to nejak pohltiť, ale v tom, že vidím, že nejakú nádej má a že môže byť lepšie, tak len to ma drží pri živote a pri tom, že by som o ňu bojovala. Tá diagnóza malej Livinky, ako znie? Kanavanová choroba. Smrteľné ochorenie mozgu, ktoré vedie k predčasnej smrti a dostane dieťa do úplnej paralýzy. Usmieva sa na mňa, užívame si, ale keď si pomyslím naozaj na to, že ten čas sa kráti a že ona mi niekedy môže zomrieť, nikdy to nedovolí. Ja budem robiť maximum preto, aby naozaj, aby len bola tu čo najdlhšie, aby žila ten život lepšie. Smrť dieťaťa to je niečo, čo žiadna matka si nechce pripustiť a nikdy sa s tým nezmierí. Si čuja kraj výkonečka, na zori spohľadajú. Si čuja kraj výkonečka, i tak sobí dumajú. Ty vieš akoby porovnávať to, aké prejavy malo tvoje dieťa pred rokom, keď malo rok a pol? Malinky, asi keď mal 4 mesiace, dokázal robiť to, čo Livinka teraz, keď má rok a 6 mesiacov zatiaľ. Ja keď vidím, že on proste dvíha, chce sa s ňou hrať a už sa ma aj pýta, že prečo Livinka nevie papať sama. A neviem si predstaviť, keď Livinka nedá Bože. A to sa proste nesmie stať, keď mi bude musieť vysvetliť, že Livinka tu není, to nepripadá do úvahy. To budeme všetko robiť preto, aby sme ju vyliečili a dostali do úvodza. To tomu nechcem nikdy vysvetľovať na hozeženie. Z začiatku je to vlastne to, že tá hybnosť, hej. Dieťa sa nehybe, naozaj nedvíha hlavičku, nechytá hračky. Potom nasledujú záchvaty, slepota, až úplná paralýza, ten mozog doslova odumiera. Livinka, hlavku hore. Tak, teraz si sa nahnevala, tak. Livka je tvoje jediné dieťa? Koľko máš rokov Števy, môžem sa spýtať? 23. To bude dobré, Exia. To bude dobré. Dobrý deň. Dobrý deň. Chlapská návšteva, či? Áno, toto je Dominik Livín, otec. Aha, tak som rád, že sa stretám aj s tebou a že ťa, ako si neviem, takto môžeme? Takto môžeme. Servus, ahoj. Prišlo to, čo nikto, neviem, kto to nezažil, tak to nepochopil vôbec. Viete, každý chce mať zdravé dieťa. Ale prišlo nám to také, že
povedali nám, že vaša dcera má smrteľnú chorobu, ktorá sa nedá liečiť. S Dominikom vy ale nežijete v spoločnej domácnosti? Nie, už nie. A chodí za Livinkou, stará sa o Livinku? Je účastný toho, tej starostlivosti? Áno, áno. On si ju berie, akože trávi z ňou čas, keď treba niekde ísť s ňou, tak pôjde. Len tu, akože s nami nežije. Dvaja strážni anieli. Sme si povedali, že to, čo sa stalo medzi nami, sa stalo, ale čo je s Malou, to chceme riešiť obaja. Problém je v tom, že dodnes neexistuje nejaká jasná, účinná, oficiálna liečba, ktorá by... Nie. Neexistuje. Ty si sa dostala k jednému lieku, ktorý je teraz v štádiu experimentálneho skúmania. Tak. Vlastne Livinka má v tele zmutovaný jeden gen. Ten gen by jej, poviem tak skrátke, nahradili. Priamým vpichnutím do mozgu. Táto genová liečba nie je oficiálne niekde zapísaná a doslova sme do toho išli na vlastnú pesť, že som kontaktovala lekárku, skrátka, že vidím, že niečo robí a hoci si za to musíme zaplatiť, tak ja to vyskúšam, lebo ja som nič iné nenašla. Koľko stojí ten liek? $800,000 je výroba toho lieku. $800,000? No, s nákladmi na hospitalizáciu približne v prepočte na eurá okolo 1 000 000 €. Kde je Livy? Ahoj! Ty potrebuješ vyzbierať takúto sumu. A robíš tú zbierku na Facebooku? Na Facebooku, na Instagrame. Všade, kde sa dá? Všade. My sme od začiatku, keď sme hľadali vlastne nejaký privlastok pre Livinku, čo by ju vystihoval, potom sme povedali, že to je také miliónové dieťa. Tak jej prischlo, že ju voláme miliónová Livinka. Miliónová Livinka, pretože je to vaše miliónové dieťa a to je žiaľ Bohu tá suma, ktorú ty potrebuješ. Áno. Nikto nevie, kebyže sa nám to podarilo vyzbierať, že čo bude ďalej. Po podaní toho lieku. Nevieme. Vieme jedno, že bude nasledovať obrovské množstvo rehabilitácií, obrovské množstvo chodenia po doktoroch, vyšetrenia. Dúfame iba pozitívne. Samozrejme, že sa bojím toho. Bojím sa toho, keď nedostane ten liek. Toho sa bojím najviac. Už kebyže ho dostala, viem, že sme urobili pre Malú maximum, čo sme mohli. Lebo tam iná možnosť nie je. Je to experiment. Ale tak, čo by som bola za matku, keby som ho nepodstúpila? Prosím ťa, koľko sa ti do dnešného dňa podarilo vyzbierať? 370,000 €. Počúvaj, neblázni, žena. Ako ty máš, povedzme, ja neviem, ty máš viac ako tretinu. Áno,